Dámy a páni, DDCA je mi veľkou cťou vás dnes v krásny začiatok pôstneho obdobia, čože je Popolcová streda, privítať pri takej pokojnej, kľudnej hre. Papul, tatavec! Fuj, preč, rýchlo, nejaký alpínsky prúd potrebujem. Rýchlo a podo mnou, čo to pláva? Ktorú nepoznáte, tá hra sa volá The Spore. Neviem presne, čo ten názov znamená, ale hra je v skutku geniálna. Hral som ju dávno a nedohral som ju ešte dokonca. A odkaz pre tých, ktorí by chceli povedať, že zase niekoho kopírujem, pretože práve dnes video zo Spore vydal aj Steak YouTuber. Močovina, nádhera. A začíname s vlastní planetkou, kde začneme ako malej jednobunečný organizmus. Tých, ktorí si myslia, že kopírujem, chce uviesť na správnu mieru. Už som to mal v pláne dlhšie, zabudol som žiaľ na to, on mi to vďaka pripomenul. Ak si myslíte, že to je len copyright, tak kľudne pod videjkom dajte dislike a nepozerajte sa na to video, choďte preč. A vy, čo ste si toto video prišli pozrieť, čo ste sa prišli zabaviť, upokojiť, ukľudniť, kľud má rád každý, tak ja by som sa vrhol na to. Máme si vybrať, na ktorú planetu chceme ísť. Tu je nejaká taká s červenou vodou, tu je ďalšia s podobnou vodou, tu je nejaká sitomodrá voda, aj tu. A tieto dve planety vyzerajú ako Zem. Ja nechcem ísť na takú planetu, ja idem na túto by som chcel ísť. Vyber fázu. Fázu, z ktorej ideme. Takže začíname v bunečnej fáze a prechádzame cez ostatné až dole do vesmíru. Vesmírna fáza, vidíte. Ideme do teda bunečná fáza. Začíname ako malá bunka. Potravu? Bylinožravec alebo mesožravec? Ja som masožravec. Zvolte si úroveň obtížnosti. Normálna. Nejdeme tu jednoducho, potom by som to ľutoval. Pojmenujte svoju planetu. Milá Házy. Nie, žiadna Milá Házy sa nebude volať moja planeta. Moja planeta sa bude volať... Rýchlo, nejaký epický názov to chce. Forta, Kreon. Izma, Eres. Benek, Algaránik. Čerina, Blasa, Aran. Kererenar. Mojej knihe Avengard. Je pevnosť arcimágov, ktorá sa volá Avengard. Takže taký názov si dáme. Dúfam, že som to napísal správne. Ó, slnko. Vďaka eurofondom. Vidíte, že slnko nám pomáha. Nejaký shooter. Vďaka eurofondom naše slnko šíri viac tepla ako v minulosti. Podarilo sa nám zrujnovať niekoľko miliónov kilometrov štvorcových slnka. Všetko vďaka eurofondom. No, mám taký pocit, že buď sme to my. A ono podľa mňa toto simuluje veľký tresk. Akože... Vznik! Buniek, vznik génov, a ja mi tu zima, tu zakurím. Vznik všetkého. A mám pocit, že z tohto šutra sa vyliahneme my. Vítejte v prílivovom jazírku. Prílivovém jazírku. Rozhodnutí, ktorá v prúbehu hraní spor udeláte, majú vplyv na vašu budúcnosť, ako v reálnom živote. Když ste buňka, je vašim úkolem jíst, růst a vyvíjet se. Váš růst mierí ukazovateľ prúbehovej spodní časti, táto čára. Dobre, tak ja bych som šel na to. Toto je ukazovateľ prúbehu. Nehovor. Když získavate body DNA, ty pak môžete utratiť na nové časti, ktoré zdokonali vaši buňku. V prúbiehu tohto procesu postupne prorostete a váš sviet sa rozšíří. No a poďme akože hrať. Akože, no keď kliknete myškou, ona tam ide. No a teraz ako toto môžeme spapať? Ham? Ako sa to papá? Či my také nemôžeme papať? My musíme iba červené? Áno, my iba červené môžeme. Dlho som nehral hru, ktorá sa hrala týmto spôsobom. Že vlastne musíte klikať. A vlastne ona ide za tým. Teraz sme vyrástli. Epické, a môžeme jesť teraz takéto bunky? Môžeme ho zjesť? Sme ho zjedli. Haha, hrášnik Maxis. A oni predo mnou utekajú. Prečo utekáte? Ja som mieromilovný mesožravá vec. Tu je normálny prúd.
nové časti nájdete v ostatných bunkách a bezpečí meteoru, když čas zvedne ešte vlastnosti. Ooo, bodec. Máme nejaké bodce. Přes jej symbol. Tak ho zoberieme. No dobre, ale ja už som ho zobrať, okej? Okay? Dobre, už sa nekrúť. Máme bodec. A teraz? Jako ste bodec môžeme dáť, akože? Zavolajte si partnera. Ejha, tu by nejaké oné. Čachre, machre, tu budú. Partnera. To je krásne. Točíme sa hore, dole, doprava, doľava. Áno, asi ako na tobogane. My sme žena. Sme nehali vajčko. Máme bodec. Tvoření bunek. Ja približne viem. Farba ona je zadara, hej, čiže sa môžeme sfarbiť ako chceme. Môžeme byť takýto prehľadný, alebo aký ešte môžeme byť iný takýto. Takýto chceme, lebo mne sa strašne páči auto Dodge Viper. To je taká hnusná farba. Modrá, tyrkysová. No, môže bejt. A bodec si môžeme dať. Aha. Takže buď máme si, a to ako takto, ja by som dal takto, ako tak. Presne toto by som spravil. Pretože, ja vám poviem fintu, tie oči môže byť aj jedno, to oko máte len z dôvodu, aby ste videli. Hej. Že aby ste mali väčšiu rozhľadnosť. Ja by som to dal takto viac piskou, takto by som to dal, aby presne medzi ne sa zmestí bodec. Takto. Presne takto. Oči si schováme tuto dozadu a toto je vlastne... Toto vlastne nám dáva čo? Čo nám dáva toto? Aha, rýchlosť. Rýchlosť nám to dáva, predstavte si. Hej, toto nám dáva rýchlosť, ale toto nemôžeme mať, lebo toto je mesožravé, toto je blížožravé, jasné. A máme lepšie oči, nepotrebujeme lepšie oči, my sme spokojní. S týmto sa nedá nič robiť, akože s kostolou nasáhnuť alebo nič. Dá, dívajte, dího! Ja sa akože... Tak, dobré. Tak! No jasné! Dívajte na to, ak sa zväčšíme, to riadne chapadliska tu dáme. No, dobre, ja som spokojný, takto to môže byť akože úplne. Pomenujte svoj druh, nič. Ja neviem prečo, ale ono sa to chvíľku nenahrávalo. Ale takto sme sa vytvorili, zväčšili sme si okály, aj tieto zubáče, pohltáče. A do stredu sme si dali roh, než sme riadny jednorožec. Myslím, že tohoto dobehneme. Oh, chyca! Chyďo, poď do toho! No dobre, nechytíme ho, kašľame na to. Neviem prečo sa prestalo na... Ježiň, tu je nejaký veľký oný. On má až 3 vokály, teda 6, lebo na každej strane 3. A tu je nejaký oný. Bodneme ho? Ja by som ho bodol. My sme jeho bodli, ja som sa bál, že on nás. Tak, my ich sundáme, poď. Toto sa najprv najedz, hej. Najedz sa. Toto bola sprosto. Zavoláme samičku. Bodni ho. Dívaj, koľo má sa z neho. No, počkať, ale ja si potrebujem zavolať samičku, lebo potrebujem sa jej zupraviť. A ja neviem ani za svet nejedz tú trávu. Fuj, otraviš sa. Samička, poď ku mne. Bude čoromoro. Poď moja, poď sem. Kam ideš? Čo sa aj ty chytáš? Ty trojoko. Nie som spokojný so svojím výzorom. Môžeme si takto zväčšovať tlamu, ja by som si ju pohode zväčšil. Môžeme si ju aj zmenšiť takto, nech máme tlamu akože malú. A túto tieto ostne chcem veľké. Tak a oči dáme hneď, takto oči zmenšíme, takto budeme malé očka. Vyzeráme teraz tak brutálnejšie. Dáme si veľký zadok a malý stred. Chceme mať veľkú aerodynamiku. Tak, okej. Okay. Tuto sú nejaké oni, fiškusy, potravinársky. Tuto máš toto, zeber ham. Ham! Jedz to. Pomoc! Ty kokšo, iný kraken. To čo je za krakena? Bodneme ho, doňho. A bodol som ho do oka. Ha. Sme vošli do nejakého prúdu. Ten kraken ide! Ide kraken! To čo je? To je úplne nejaký... Nejaká veľká papul... Na tá vec! Fuj, preč! Preč rýchlo, nejaký alpínsky prúd potrebujem. Rýchlo a podo mnou, čo to pláva? Ma to kuslo do ryti! Rýchlo, preč, moje osne mi zavádzajú. Poď, nie, vypadni. To prčíc. Dívajte, čo pláva dole. Viete, že ja mám strach z morských príšer, toto mi nerobte. Teba si podám, kamaráde. Ty, toto si zjemer, ham. Papaj to. Tak, pozri, koľko masa je z neho. Ham.
Ja mám pocit, že tú tlamu sme si nemali sme... No to, ja som tam ešte maso! Zas sme v nejakom alpínskom prúde. Ty ideš proti nám, hej? Ty si nás lovil! Ty si nás lovil! Aha! Všimli ste si, že my keď zabijeme niekoho, kto má niečo zvláštne na sebe... Poď sem, ty špina. Dívajte, vidíte, čo spravil? Jaký prúd? Musíme nájsť niekoho, kto má na sebe niečo zvláštne. A my keď ho zabijeme, tak my to získame vlastne. Dík, že si mi pomohol zabiť. Ty kokos! A dosť, poď sem. To, čo spravil ten smrad obyčajný. Kde si? No poď sem. Ty! Dneska skapeš. Ja aj my ho nedobehneme, čo? Tak počkaj, ten nás ale inak osral. Zas som tu mal maso a my ho zebrali. Týchto musíme sundať. Na tú hlavy nejaká ona, ozrutá obyčajná. Fuj. Dívajte, toto je nejaký oný. Dívajte, čo to má, nejaké chapadla. Pozrite, ako ide chytro. Fuj, ja nemôžem vojsť, to je nejaký jed toto. Ja si zavolám tú moju samičku. My ideme sa, ideme tu dať čoromoro a potom my sa ideme vylepšovať. 25 ich treba. Ale môžeme si dať znova akože takéto ešte. Tak, toto som chcel. Koľko stojí osteň? $10. Dobre. Teda, ge... Ha! $10! Dobre. No. Ha! To je vec toto. Dívaj na to. Dívaj sa na ne, jak ich tu pozametám. Oni majú nejaké krídla a ja chcem krídla. Poď sem, ty smrad hnusný. Ja som za to, tohoto sundame. Je väčší... Nie! To čo je za opacha? Fuj, hlusná veľká. Fuj, ja som v tom jeho, v tých jeho sračkách. Prečo plávam v tých jeho sračkách? No, kašleme, vošli sme do sračiek. Prečo ja musím ísť vždycky v sračkách? Dosť, musíme zavolať samičku, tú tlamu som si nezväčšil. My vlastne vytvárame vlastný druh. Nič nerobiť, obyčajný. Poď sem. Zbierajte zostupné časti bunky, tohoto... Niečo sme získali, ja neviem čo. To čo je? Chápete to? To ako čo sa to budeme nahľať do konca hry? Ha, som inak ostal. Tak, je dobré mať ty ostne na začiatku. Nechám ťa žiť. Nechám ťa žiť. Ty nemôžem loviť týchto prísavníkov. Poď sem, moja láska. Poď sem, poď sem. Á, čoro, moro zase. Ale oni majú až 4 krídla do ríci. Dívajte, to je náš druh. Nič nerobí, čo mi čajli. Veríte to osobne, chápete to? Daj toho, to spápame. No veď zjedz to. No, a tu bol desi táto príšera. Kámo, s nami si nezačínaj. Prepačte za... Aaaa! Nebráň spoločenskému rozmnožovaniu, ty opacha. No, len zas nemáme ostne. Do ríci, čo som sprostý? To není nič nerobiť, obyčajný. To je tá veľká opacha, čo ma vždycky loví. My ho dobehneme. On má iba 3 ostne. Tak to ma nasral toto. Dobre. Toto praskneme, mi to tu zavadza. Aj toto mi to zavadza. A tu sú všetko títo ostnačí. On má koľko tých oných? Prečo majú toľko tých bodcov? No dívajte, akého obyčajného ozruta. Kde je ďalší? To je hotový ješko toto. Tohoto ideme uloviť. Pomoc, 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 samičku potrebujeme. Nevládzem sa hýbať. Keby ten osteň stal 10 DNA, tak úplne mi to začne vychádzať. Koľko stojí? 10, presne mi to vychádza. Máme ostne, máme papolu a máme krídla. Vlastný druh, nejdeme vraždiť. Ja idem na tohoto veľkého. Ja, a dívajte. Dívajte, jak sa zmenšil. Ty kokos, toto je iná opacha. Ja idem jeho chytiť. Ja ho ulovím. Tohoto veľkého ulovím. Pomoc, pomoc, počkaj.
A on má elektriku, elektriku, elektriku. Samozrejme, prečo nevojš do tej elektriky, že? Spredu, spredu musíte. Tak. Máme elektródy máme. No, vidím, že mu to je asi dosť jedno, že? Tak, pekne. Útok. Aaaa, to čo je? To čo je? To čo je za opachu veľkú? Truh nič nerobí, čo nikdy nevyhynie. Nikdy nevyhyneme. Ani keď dvaja na mňa idete. Tak, papaj, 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 ham. Nie, nie, to je elektrika, tam nie. Ty si bodol nás. Ty si bodol náš druh. My sme múdri. My sa nepotrebujeme byť. To je na tú veľkú opachu. To som nevymeral toto. Ja sa nedostanem ani cez bunkovú fázu. Ha? To ty si nás lovil, hej? To tento? Tento ma lovil? Pozrite, aká tá voda je čistá. To čo je tam dole? Vidíte tú opachu dole? To čo je za ozrutu? Ja sa bojím. Tento ma strašne osní a ešte má aj ten jedový váček. Tak ja sa musím tak zatočiť a vtedy ho to akurát sunda. No, hotovo. Všetci sráči, čo tu všetci skákali do mňa. Ty nemáš nič. Ty mi nemáš čím ublížiť. Ježi, len zabiť ho je taška. Dívajte ako krváca. Hovna tu púšťa do vody. Pohode, ja ideme do toho. Nemám problém. Pohode, on kým sa otočí, ja som zatiaľ preč. Keby šiel za mnou, tak to by som sa asi po tento. Je, tento má veľa úst zase. On ide za mnou. On ide za mnou. On si ma zapamätal. Mňa zachráni už iba pohlavné rozmnožovanie. Aha, počkať, niečo sa asi stalo. Nič, aha, umrel som. Nič sa nestalo. Dajte si, zberte si radu od Skotosa. To čo je toto za hovno, ako? To čo, ako on sa vydal z hovna? A oni už tu sami? Prečo ja som vždycky za ňou plával? Keď ona príde aj sama. Dojde k splinučiu buniek. Nakladú sa ikry. Teraz nastala nová generácia, nič nerobičov obyčajných. Z obyčajného batoľaťa sa stalo... Vážne? Ako ma mohol bodnúť? Kde našiel medzeru? Veď aj keby chceli prehltnúť, tak tu je samý bodliak. Len ten ide za mnou. Bodliak, no. Malový. Musím sa mu postaviť. Musím sa mu postaviť. Ja som ho sundal! Ja som sundal toto monštrum veľké. Chápete to? Ja ho nemám žiť, veď pozrite sa, jeho žena bude na mňa nadávať. Chápete? To sa... No poď! Poď, plávaj proti prúdu. To je iba váš plúd práva proti prúdu. Čiže vlastne plávam s prúdom. Už iba kusok. Tuto bunkovú fázu musíme dať do jedného oného. Do jedného... Aha, keď sme už také veľké, tak tie bodce nám nič nerobia, aha. Tu je nejaký, vyjde z toho nejaký separ. Dívaj, jak sme ho rozmnožili. Tak, ale nebíme sa, ale sme z jedného druhu. Sme z jedného cesta. Ne. Nemal si sa blížiť k mesožravým tvorom, nič nerobičom obyčajným. Prosím ťa, vieš, toto je Skotos? To bol taký dávny prahistorický tvor. Čo si ma zbadal? Nevidíš dozadu? Jeho potomkovia boli nazvaní EHA. Máme mozog! My sme doteraz boli bez mozgu! A ako dobre sa nám žilo, že? Blbšie meste zcela k vnímaní. Ja som na ceste k vnímaní, nie zcela. Jupi! Ja som to teraz nič nevnímal. No a ďalej. Gratulujeme. Pokud ide o proplovaní kalem, ste najlepší v celom jazírku. Až budete pripravení vykročiť na otevřenou zem, kliknite na tlačidlo vyvinúť sa. Vyvinte si nohy a vyražte na souš. Dámy a páni, môj druh, vypadni! Vypadni! Môj druh, môj osobný druh, nič nerobiči, obyčajný, sú pripravení na vykročenie na súš. Klikneme. Histórie. Začali sme z takéhoto výkalu generácie 1, až prešli sme do najnebezpečnejšieho tvora v jazere. Sme brutálni a nebezpeční. Vidíte, čo sme tu našli?
koľko sme našli masa, čo všetko sme stratili, až sme sa vyvinuli v tento nebezpečný druh. Nie sme všežravci. 3 miliardy, 900 miliónov. Ale čoho? Ľudí to hralo? Ideme na súž, ideme na súž! Pš, to je epické, môj druh ide. Môj druh. Mám nohy zadarmo, rýchlosť 1, rýchlosť 1, rýchlosť 1. Tieto majú také väčšie kolená, viete, potom sa... Viete, prečo to je fajn? Lebo potom s tými kolenami... No zase tej hre môžete úplne vyhrať, viete? Potom sa s tými kolenami môžete takto, čo len takto, takýto si urobíte, že takto. Dobre, ale vyzerá to nereálne. Dobre, tak sa daj trošku nižšie. Ježiň, toho musím ešte upraviť. No na čo nám budú takéto akože plachty? Však to, toto nám je úplne na nič, nie? Toto čo tu je? Nejaká zlomenina? Joj, márnosť. Farba? Farba je zatiaľ zadara? Môžeme si vytvoriť vlastnú? Nechcem zatiaľ vlastnú. Viete čo? Toto vyzerá, keby nejaký červený list máme na sebe. Nejaká pekná tyrkysová farba. Vyzerá, keby máme nejaké olé. Ja mám najväčší problém s vierou farby. Tyrkysová. Môže bejt. Nič nerobiť, čo obyčajný. S rastom sa rameno nezmenilo. Chceme mať aj ďalšie nohy? Dívajte na to. Rádne svaliska. Čo? Toto je geniálna hra. Dobre, som so sebou spokojený. A už chcem ísť na súž. Plávaj, plávam, plávam. Tu zaostrený? Aha. Tuto vytvára nejakých dobrých tvorov a vidíte, mamuta som vytvorila draka. Ja ich mám uložený, chápete? Ja natočím zvlášť videjko, kde si pozrieme moje staré výtvory. Vykúkli sme z jazierka. Volám druh. Kamoši, poďte na pivo! Môžeme ísť konečne na pivo! Nemusíme plávať už v tých sračkách. Prečo? Prečo som rozmazaný? Začiatok nového dne a pro vás i zcela nového, zvláštneho a úžasného sveta. Protahujete si svoje končatiny a plíce sa vám naplňujú vzduchem, ktorý postupuje váš nový domov. Souš. Závod vo vyvíjení práve začína. Nie ste pšišerka obklopená svými druhy. Aby ste mohli vyjet, budete musieť potkávať dostatý živočišné druhy na planete a získavať DNA. Získavaný DNA posúva váš ukazovateľ príbehu, podívnim sa na to. Nazorne váš vstup. Zde budete nalezať svoje úkoly. No bazar. Takto sa otáča. Takto si to zdialíme. Pozrieme sa, čo je v tejto sračkách. Ha? Co je tohle? Objavili ste novú časť. Dobre. A na koniec tohto kolečka vám ukážem, čo sa stane, keď si náhodou dáme nejaké ovocíčko. Keď ja, mesožravec, si dám ovocíčko. Pozrite sa, čo sa stane. Pogrcáme sa! To je úplne geniálne vymyslené. Nezapomeňte, že ste mesožravec. Nemôžete jíť. No. Tu je nejaký iný druh. Neviem, prečo je neviditeľný, ale nevadí. To je proste to je iný druh. Áno. A ja nechcem zaútočiť. Ja chcem ísť... Aha, my ešte sa nevieme dohovárať. A vieme. Môžeme si zaspievať s ním. Nadviazali sme přátelství. Dobrá práce. Sláva vítezí. Dobre, dobre, dobre. Sláva požehnaní. Čiže sme tak skoro kamaráti. No len na to, aby sme... Udelajte dojem na dvoch jedincov druhú křidilíku. Chceš zaspievať? A my si chceme s tebou zaspievať. Bum! A už sme modrý. Chceš si zaspievať? Sme pša... Dobre, ja len chcem ukázať, čo sa stane, keby náhodou sa zase chceme vrátiť do obora. Je to strašné.
Som sa skoro posral. Dívajte na to. Moja nočná mora, chápete, keď pôjdete plávať, zožere vás. Dámy a páni, a týmto kolečkom, týmto zožratím by som chcel ukončiť prvý part z hry Spore. Ak sa vám páčilo, určite zanechajte like, aby som vedel, či má zmysel v tejto hre pokračovať, aj keď momentálne som tak nabudený, že pokračovať budem, aj keby tam bolo čo aj 5 dislikeov. Dúfam, že sa vám to páčilo a verím, že postupom času vybudujeme novú generáciu ničnerobičov, ktorí nebudú závislí, ktorí budú mať dobrú politiku a nebudú egoisti a nebudú túžiť iba po peniazoch, ale po pokoji, láske, priateľstve a nádhernom spolunažívaní na planete Avengard. Skotos sa s vami lúči. Sures!